Politický komentátor a bývalý minister školstva Juraj Draxler prichádza s rebríčkom najväčších osobných politických katastrof našej histórie. Žiaden slovenský politik nekončil kariéru ako uznávaný štátnik Macher, užívajúci si výsledky svojej práce poukazovaním na to, čo všetko sa za jeho éry postavilo, alebo ako výrazne pozitívne sa vďaka nemu spoločnosť zmenila a v dohľadnej dobe ani neskončí. Ale potom je tu ešte špeciálna kategória. Osoby, ktoré skončili nie ako niekto rozdeľujúci spoločnosť, ale dokonca ako úplný politický lúzer. Niekto, kto si sám aktívne rozdúpal inak dobre našľapnutú kariéru. Ak by sme z nich mali spraviť ranking, mal by za posledné roky podľa mňa vyzerať následovne. Pravda je to osobná preferencia, Určite má dosť ľudí trochu inak usporiadané poradie. Každopádne za mňa. Na piatom mieste Radoslav Procházka. Dnes si na to už málo kto spomenie, ale bolo pomerne dlhé obdobie, keď jednou z najmodnejších vecí v bratislavskej kaviárne bolo hovoriť o Radovi. Rado bol cool a najmä byť jeho fanúšikom bolo cool. Bolo to odznakom toho, že ste chytrý človek. Ako Rado veď pobyt na Yale a roztrasený nervózny hlas pravého intelektuála. V skutočnosti muselo byť racionálnemu človeku veľmi rýchlo jasné, čo je radozač. Klamal veľmi často. Normálne si napríklad vymýšľal, čo údajne nejaká legislatíva hovorí, aj keď to nebola pravda. Bol extrémne kreatívny. Furt prichádzal s nejakým hypergeniálnym nápadom. Napríklad ako úplne radikálne zmeniť volebný systém alebo dania a odvody. Podobne ako keď vám zavolá spolužiak, o ktorom ste roky nepočuli, že má pre vás zaujímavú príležitosť a spomenie poistenie a investície, viete, že je lepšie konverzáciu prerušiť. Aj zbytočného politika poznáte podľa toho, že jednou z prvých vecí, ktoré chce riešiť, je volebný systém. Samozrejme, na veľkú časť voličov to funguje a takisto vždy na nejakú časť verejnosti funguje póza. Rovnako ako rýchlo vyletel, potom rado cez sériu kiksov aj spadol. Trochu mu pomohol svojou typickou podlosťou Matovič, nahrávka o pol na pol, ale svojou nešikovnosťou a nakoniec spojením so smerom, ktoré bolo pre jeho voličov úplne tabu, sa Procházka dorazil sám. Čo je dobre. Politika jeho odchodom nič nestratila ale Procházka je v skutočnosti zručný právnik a verejnosť tak jeho odchodom z politiky získala. V čase pandémie boli jeho články skvelé v tom, že ako jediný prominentný právnik vedel konzistentne a na rozdiel od bláznivých konšpy právnikov pravdivo pomenúvať, kde sa kopili aké právne kiksy. Tento prípad teda ako jediný končí v zásade happy endom. Na štvrtom mieste sa umiestnil Andrej Danko. Fenomenálny príklad, ako si možno čisto vlastnými chybami rozbombardovať dobre naštartovanú kariéru. Po voľbách v roku 2016 mal Danko naozaj príležitosť postupne vystriedať Roberta Fica, ktorý vtedy chcel ísť na dôchodok ako hlavný samec slovenskej politiky. Mal na to hlavné predpoklady. Bežnému voličovi dobre vyzeral. Pôsobil priamo, chlapsky, tak nejako domáco, a pritom ako taký lepší šéf. Potom prišla aféra s totálne zbytočným povýšením na kapitána. Namiesto toho, aby to okamžite zmietol zo stola slovami, že to bola nejaká zvláštna horlivosť ministra obrany, s ktorou sa on nestotožňuje, Danko začal úplne nepríčetne šoferovať svoju politickú kariéru smerom do priepasti, boskávaním výložiek a podobne. Volič prejav takéhoto jednoduchého papalážstva nemá rád popularita začala klesať. Ešte stále bola však šanca to ustáť. Ale Danko nielenže nechal svoj biznis okruh pokúsiť sa rozkradnúť 600 miliónov na vedu a výskum cez Plavčanovo ministerstvo, čo bolo už naozaj príliš silné sústo dokonca aj na letargických akademických funkcionárov, ale navyše nechal celý prúser komunikovať Plavčana. A z drobnosti sa rýchlo stala mega aféra. Koniec kariéry sa rýchlo začal približovať. Nepoučil sa. Namiesto plavčana dal do funkcie narcistickú ministerku. Tá okrem vytvárania úplne zbytočných vojen s kadekým prikryla aj ďalšie veľmi netransparentné rozdeľovanie financií. Aj vďaka predošlým škandálom s plavčanom už mala verejnosť zafixované, že to veľmi problémové ministerstvo patrí SNS. Ku koncu daného volebného obdobia už Danko nebol nový Fico, ale len ironický kapitán na ceste do postupného zabudnutia. Na treťom mieste Draxlerovho rebríčka sa umiestnil Andrej Kiska. Čo viac dodať? Prezident s fenomenálne vysokými úrovňami dôvery verejnosti 70% a viac. Média doslova otrocky pochlebujúce. Správny čas na správnom mieste. Výraz odcovsky starostlivého šéfa práve vtedy, keď spoločnosť volala po upokojení. A zničil si to všetko úplne dokonale. Jednak ho dobehla minulosť, vrátanie držgrožstva pri financovaní svojej volebnej kampane, keď chcel získať daňové výhody, na ktoré nemal nárok, Jednak katastrofálne zahodil možnosť zjednotiť veľkú časť politickej scény pod ďaleko siahlou víziou krajiny. Nakoniec král ostal nahý, aj poslednému divákovi začalo byť jasné, že ten človek bol v zásade nesmierne lenivý a politicky žil z pár klišé. Dnes takmer chodí po kanáloch. Na druhom mieste sa umiestnil súčasný, dočasne poverený premiér Eduard Heger. Už sme o ňom hovorili. Nemastný, neslaný Edo potreboval normálne krútiť kľukov na úrade vlády. Nech to vyzerá, že vláda funguje a dožil by spokojne do konca septembra. Možno by sa jeho divná strana dokonca prehúpla do parlamentu. Ale nie. On potreboval ísť do televízie s dramatickým prejavom. A dokonale sa politicky zabiť. Samuraj by sa nerozpáral lepšie až na to, že ten by to urobil z odvahy. Edo z politiky odchádza tak, ako do nej prišiel. Ako nezáživný, nezaujímavý a v zásade hlboko zbabelý človek. Na prvom mieste v rebríčku sa umiestnil Igor Matovič. Prvé miesto by ale naozaj malo stále patriť tejto zvláštnej bytosti. Fenomenálny volebný úspech. Vysoká priazeň médií a najmä silné prianie verejnosti, aby navždy skončila predošlá garnitúra. Ten človek mohol spokojne premiérovať aspoň dve volebné obdobia. Žiť len čisto z toho, že sa stal predstaviteľom jedného z dvoch polov slovenskej politiky. Ale on si kariéru doslova rozdupal ako malé diecko neschopné čo len trochu sa ovládať. Matovič je jednotka negatívna jednotka. A budúcnosť? Nejaký štátnik schopný konať úplne inak ako ty v našom rebríčku.